Mimio Studio nástroje, tretia časť. V tomto videu si stručne ukážeme niekoľko nástrojov, ktorých činnosť bude detailnejšie vysvetlená v ďalších videách. Kliknutie pravým tlačidlom. Ak je zapnuté kliknutie pravým tlačidlom, dotyk interaktívnym perom bude interpretovaný ako kliknutie pravým tlačidlom myši. Tlačidlo interaktívny umožňuje zapnutie a vypnutie interaktívneho režimu. Nástroj odkrytie slúži na zatienenie obrazovky, ktoré sa dá posunúť vpravo, vľavo, hore a dole. Tento nástroj je možné použiť s hociakou aplikáciou, nielen s poznámkovým blokom. Nástroj reflektor umiestni na obrazovku zatienenie s nastaviteľným nezatieneným okienkom. Nástroj reflektor je tiež použiteľný s rôznymi aplikáciami, nielen v spolupráci s poznámkovým blokom. Nástroj textové nástroje zobrazí na obrazovke klávesnicu použiteľnú v spolupráci s tabletom. Nástroj správca tried umožňuje vidieť pripojenie zariadení, pripájať mobilné zariadenia pomocou aplikácie Mimio Mobile a taktiež kontrolovať dochádzku. Ovládanie umožňuje posunúť kontrolu nad pracovnou plochou niektorému zo študentov. Nástroj Collaborate umožňuje skupinové aktivity s použitím študentských tabletov vybavených aplikáciou Mimio Mobile. Nástroj Rýchle hlasovanie funguje v spolupráci s hlasovacím systémom Mimio Vote alebo taktiež s mobilnými zariadeniami s aplikáciou Mimio Mobile. Nahrávanie umožňuje nahrávať video pracovnej plochy alebo len zvoleného okna aj so zvukom z mikrofónu. Vizualizér umožňuje získať obraz z vizualizéra Mimio. Tento nástroj je však funkčný až po pripojení hardvéru, čiže samotného vizualizéra. Kalkulačka spustí systémovú kalkulačku operačného systému. Zväčšenie spustí lupu, vďaka ktorej môžeme zväčšiť ktorúkoľvek oblasť pracovnej plochy. A webový prehliadač spustí prednastavený internetový prehliadač.